Syn nemôže nič robiť sám od seba. Robí len to, čo vidí robiť otca, čo robí otec. To robí podobne aj syn. Veď otec miluje syna a ukazuje mu všetko, čo sám robí. A ukáže mu ešte väčšie skutky, aby ste sa čudovali. Lebo ako otec kryje si mŕtvych a oživuje ich, tak aj syn oživuje, koho chce. A otec nikoho ani nesúdi. Ale všetok súd odovzdal synovi, aby si všetci ctili syna tak, ako si ctia otca. Kto si nectí syna, nectí si ani otca, ktorý ho poslal. A preto vám hovorím, kto počúva moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život a nepôjde na súd, ale prešiel zo smrti do života. Hovorím vám, prichádza hodina. Tá hodina už nastala, keď mŕtvi počujú hlas Božieho